dnešnom videu som si zahral spolu s Peterínom Skywars na CubeCrafte presne ako za starých videí. Tu máš fialový daduk v Minecrafte. Užite si toto video. Prečo sa tu nemôže voltovať proste? My, čo nemáme VIPčko? Nemáme VIPčko, no. Ale to je blbé, chápeš, lebo aj keď som tu hrával, tak sa tu mohlo voltovať proste, chápeš? Za mé mladé časy sa to ešte tohle mohlo. Že jo, Minky, ty seš tak už starý. Vieš o tom, že vlastne na Minecraftových serveroch sa deje každodenne najvážnejší zločin. A to je zabíjanie malých detí. Aha, to je zločin. Ja to dělám denodenne. Víš čo, to, že ti rodičia kúpili deadrightové tričko, mne znamená, že musíš po mne útočiť! Aha! On ma zabil, pekne. Tebe zabili, cože? Aha, dieťa po tebe útočí. On to nevzdáva, on útočí po tebe ako pravý bojovník, kamo. Pravý bojovník nepôjde po človekovi, ktorý nic nemá. On ťa zhodil do majdu. Oh, bude mať overpowered, kamo, nice. Ti nevěřím, more. Jak overpowered? Však sa pozri, čo máš na sebe. Naval nejaké veci, ja nemám vôbec. Počkaj, nech sa ti páči, tu máš meso. Vaše veličenstvo, Peterino, prinášam ďalšie veci zo stredu. Čo mi bude tolik š***? Mission failed. We'll get them next time. Cože, po nebudú házeť š***y, aby mňa nechali žiť. Emotional damage. Okej, ide po nás gangbang, kamo. Musím zabiť. Ani vás zabijú asi. Neutíkej, kamo. Nech... Ja som umrel. Overpowered. Ale jeden hlas, ale to môže byť chyták, lebo... Už sa stalo. Later. A máme normálne. Tam typek hlasoval za overpowered. Možno zrušil svoj hlas. Možno bol natoľko slabý, že nebol presvedčený dobre o svojom rozhodnutí. Možno mal jenom trauma z tebe. Tu je osamotený typek s depresiami, takže toho idem zabiť do vojdu. Celkom pomáhaš, no. A on to bol tak sám proste, on nič nerobil proste, ako NPCčko. Ty jo, tak toto sú ako emotional damage. Kámo, tu typek strieľa s lukom, do vojdu ideš, kamo, dovidenia. Áno, spadol do vojdu, pekne. On sa naučil proste strieľať s lukom a nenaučil sa chrániť pred vajcami. Máš tu big vejce, kámo. Ty vole, ty vole, ty vole, oh my god. Ale aspoň, že som to klačnul, kámo, ja som sa lek... Týpek, nestrieľa, aj to, že si sa naučil strieľať s lukom, tak nemusíš flexiť na mňa s tým. Když se člověk něco naučí, musí to využít, jo. Dej mi chuchu, já si jdu zlepšit svůj armor. Tak jo, mám medraj armor. Útočím po něm, útočím po něm. Ty vole, ty si na něho zlítnul normálně. On to vzdal, kámo. Jinak, Minky, našel jsem diamantovou helmu na. Bacha, to je poslední typek. Už ho nebudem asi potřebovat, lebo... Poslední, jo, to je. Ano, to je to poslední typek. Pojď do vojdu, kámo. Yes! Yes, vyhráli jsme. Je tu jedno diamantové dieťa a jedno ironové dieťa, takže musíme ich zabiť. Okej, okay, jeden je vo vode a druhý bude za chvíľu tiež. Dobre, je mrtvý. Ježiš, týpek, však se ke mne dostal teleportem. Nestihnem dojsť včas asi, tak to skús nejak udržať. Pohoda, ja mám lepší veci než to. On neumrel? Ty si mi ten kill čhornul? On neumrel? Dieťatko, ideš do vojnu. Dovidenia. Aha, dávaj mi nejaký knockback, netypický. Skoro som ho zhodil do vojnu. Dobrý, zabil sa ho, mám jeden, mám dve killy, GG. Let's go, ja mám 4. Let's go. Shippy, budeš ty potrebovať hlavne Petriny, alebo ty si taký... Áno, ja mám Luk. Preberáš iniciatívu po Lukášovi, no. No tak Lukáš je špatný stejná. A tak prečo sa potom volá Luk a studio? Tomu sa říká kidské egoizmus. Myslíš si, že je studio, ktorý umí s Lukem pracovať? Ale je to kid, ktorý mil Luk. To sú dva typci, ideme ich napadnúť? Ja po ňom střílim furt. To je podpora z dálky. Tak ja by som potreboval asi takú bližšiu podporu troška, lebo asi ma zabijú. Zžerol za tápko! Jaj, on utekl. Uteká pred smrťou. Čo?
čo si dovoluješ, kamo, skoro si iba do vojdu buchol. Oba dva jdou po mně, Miky! Jak zabijám? Já si dám zlaté jabko, já si dám zlaté jabko. To nevím, či dělám, kamo. Jeden skoč, zhodil jsem jednou do vojdu, dobrý. Nice! Kamo, toto byl fight na pokraj života a smrti prostě. Jedna ve jedna, nech mě ho farmit! Já ho zabiju! Yeah, zabil jsem ho. Let's go! Dobrý. Ešte predtým, než toto video skončí, tak by som vám chcel povedať dve veci. Za prvé by som sa vám chcel poďakovať za to, že sme dosiahli hranicu 500 odberov. Nebojte, špeciál za túto hranicu vyjde, len ešte medzi tým vyjdu tak dve videá, takže si ešte budete musieť na špeciál chvíľačku počkať. A druhá vec, chcel by som vám popriať šťastný nový rok. Som rád, že ste toto video dopozerali až sem. Ak sa vám páčilo, tak dajte like, odber a zvonček a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Dovtedy sa majte a ahojte.